Tohoročná Kostelníkova jeseň počala so stretnúcom keresturských školároch i gymnaziálcov so spisateľami. Prek svojich literatúrnych dielov školárom vše predstavili Melania Rimar, Irina Hardikovačevič, Ksenia Líkar, Asia Papuga, Mikola Šanta i Ahneta Bučkov-Paparhaji. A popri toho účastníky literatúrneho karavánu školárom predstavili i knižku pokojného profesora Vladimíra Besermíňa Slovo Bojana Dvokrajana. Tu nas u školi bar skrašno dočekali, u smislu, že porihtali školjare bili uvažni, sotrudzovali, bili inventivni. Mi prinesli programi, jaki sme mali, ali dumam, že tak prilapeli to so širim šercom i že im bilo cikave. Včerajší deň Kostelníkovej jeseni, zakončený u restoránu Červená ružadze, otrímaný literatúrno-muzičný večer, na ktorým predstavení knižky Iriny Hardikovačevič Halov i Ahnety Bučkov-Paparhaji Osce i Čerešni. Večer so muzičnými točkami prikrašali Miroslava Daždivu i Miroslav Pap a hostci večera boli akademik Julian Tamaš i poznatý serbský pisateľ Svetislav Basara.